Posledná lekcia, opakovanie lekcií 361 až 365. Dávam ti tento svätý okamih. Veď ma, budem ťa nasledovať. Istý si tým, že mi tvoje vedenie prináša mier. Ak budem potrebovať slovo, ktoré by mi pomohlo, Duch Svätý mi ho dá. Ak budem potrebovať myšlienku, dá mi ju tiež. On ma na moje požiadanie vedie. Toto je posledná lekcia a vďaka silnej viere v božské vedenie prišiel aj pre mňa čas túto knihu zavrieť a nechať sa viesť. Vďaka práci so svetlom, vlastným duchom a meditáciám sa dostávame do stavu pokoja a lásky, ale tento stav rýchlo končí a sa stráca už len pri zažití určitého maličkého konfliktu alebo ďalším účtom na zaplatenie. Nedokážeme sa udržať vo svetle lásky, vypadávame z tohto stavu rýchlejšie, ako sme sa do neho dostali. Náš pokoj sa stráca. Ale vďaka viere v stvorenie a že všetky elementy života, tie pekné ako aj tie bolestivé, tvoria toto stvorenie, ktoré nič z tohto neodmieta a nevypudzuje. A že v tomto stvorení má všetko svoje opodstatnenie a význam, sa človek dostáva do pokoja. Práve tie bolestivé zážitky a ich prijatie sú katalizátorom toho, že sa učíme ľúbiť tak, že táto láska sa môže do nekonečna rozširovať. Keďže láska nepozná hranice, vyvíja sa stále ďalej a ďalej. Tak ako aj my. Už neoddelujem od seba bolestivé situácie a tiež bolesť ako takú od stavov radosti a šťastia, pretože viem, že bolesť je súčasťou ľudského bytia. Nie je možné sa jej vyhnúť, ale pochopiť, že bez nej by sme neboli schopní zažívať ani lásku. Keď prestaneme bojovať s tým, čo sa nám nepáči, žije sa nám oveľa ľahšie a konflikty, bolesť a nepríjemné situácie strácajú na sile. Zrazu nás začne baviť táto pestrosť kontrastov. Začneme si život užívať, skutočne žiť, namiesto toho len prežívať a trpieť pri hociakom probléme. Želám nám všetkým, aby sme v novom roku posilnili svoju vieru vo vedenie stvorenia. Verili, že sa nič nedeje len náhodou a aby sme všetky deje s láskavým pochopením a súcitom prijímali. Želám nám všetkým otvorenú a pokojnú myseľ.